Zdravím priatelia. Nachádzam sa vo svojom prirodzenom prostredí na stavbe. Tento projektík, čo tu máme, mi zabral posledného pol roka života a trošku šedivých hlasov sa mi kvôli nemu spravilo. Ale myslím si, že to stojí za to. Snažíme sa tu opraviť starý barák. Tá najstaršia časť má pravdepodobne okolo 200 rokov. Tu v tejto miestnosti som predvčerom doložil podlahu z dubového dreva. Tú podlahu sme si vyrábali sami z našeho zaježovského dubu. Odrážka z každej strany narezané diletačnej žlaby, čiže takto tu vyzerá už teraz po pokládke. Ešte ma čaká tmelenie, brúsenie, lieštičky. A prečo to robíme? Lebo sme dostali značku kvality na Európsku dobrovoľnícku službu. A čoskoro by k nám mali prísť mladí ľudia z Európy, ktorí sa u nás budú učiť niečo okolo farmy, remesla, opravy, alebo respektíve rekonštrukcia, sanácie starých kamenných budov, čiže v podstate to, čo my žijeme každý deň. V nasledujúcom období ma čaká ešte položiť podlahu tu v tejto ďalšej miestnosti, kde sme zachovali prírodný kameň. Čaká nás výroba obložok a dverí takisto z dubu, nejako som tomu dubu prepadol. My vás touto videopozvánkou pozývame, aby ste boli pri tom s nami.